Nazdar ľudia, a vítam vás znovu u nového videa z Roblox. Hrám tú hru Wacky Wizards po asi roku. Či kedy, netuším. Ale chcel by som ukázať, jak získať túto ingredienciu. Mám asi to spravil, tak si majete aj za Robux si kúpiť ingrediencie, ale podľa mňa to radšej vyplatí tomu obetovať čas. A môžete najprv postavať toho robota, je najprv sa s ním pokecate, on vám povie, získajte mu 4 časti jeho tela. Jednu nohu a ruku som mu už získal, takže to asi neukáže, no aj keď. Mám pocit, že ruka bola pri tomto strome ešte. A kde mal nohu, to už si asi nespomeniem. Môžem sa pokúsiť, ale už sa mi to asi nepodarí, tak fajn, tak finišol som robota. Počkať, čo? Bra. Takže stále ma to tam nepustí, čo? Počkať, ja mám dať akože brain teraz, či jak? OK, fajn. Thank you. I remember. OK, fajn. Vypadá to, že som... OK, tak teda tu budem trochu viac slow. Né! Toto bude oveľa lepšie. OK, good. Fajn. Teraz ešte čo mám robiť, by ma trochu zaujímalo. Aha, keď to držím, tak môžem prejsť. Robotovi tu chýba ruka. OK, tu je to. Drop the game. Akože to mám. Aha, dobre, tak už som to získal. Fajn, takže resetnem si charaktera. A čo to robí, sa idem ešte pozrieť. OK, už by som tu ukončil toto video, tak čus.